Ďakujem. Chcel by som uviesť, že sme svedkami procesu alebo dvoch procesov, ktoré opäť v energetike pripravila pre mnohých občanov a podnikateľov vláda Roberta Fica. Tie dva procesy môžeme voľne označiť tak, že sme svedkami nekoncepčnosti a nemohúcnosti vlády, ktorá zasahuje, ako hovorili predrečníci, ad hoc, keďže podľa mojich informácií a keďže sa tu organizoval aj pred, myslím, že necelým pôrokom protest výrobcov z bioplynu, výrobcov energie z fotovoltajky alebo teda zo slnečného svetla a hovorili vtedy o čísle zhruba 1200 subjektov, ktorých sa to dotýka a okolo 3000 pracovných miest, ktoré sú krokom vlády Roberta Fica ohrozené. Čiže tá prvá vec je, ad hoc zásah do dlhodobo nastaviteľných projektov, ktoré sa však netýkajú iba malých fotovoltaikov a podobne, ale dokonca tu boli ľudia, ktorí pôsobili v polnohospodárstve, keďže mali účinnú bioplinku, ktorá im v rámci mixu, ekonomického mixu umožňovalo to, že ich projekt a dlhodobý projekt cez 15 rokov môže byť financovateľný, ak im administratívnym a hlúpým zásahom cez zákon vláda týmto pádom a následne regulátor a podobne odňali poplatky za distribúciu, tak padá celý ich projekt a napríklad poľnohospodárske družstvo ako také je ohrozené a musí buď predávať svoj vlastný majetok. Dokonca títo ľudia hovorili a priniesli nám listy, že existuje ako keby dohodnutá stratégia, že keďže vy sa dostanete do červených čísel, ponúkame vám odkúp vašich pozemkov a tým pádom aj v podstate likvidáciu vášho polnohospodárskeho alebo akéhokoľvek iného projektu. Druhý obľudná cesta, ktorou sa vydala vláda, je podľa mňa taká cynická metóda rozdeľuj a panuj. To spomínal predrečník Jozef Mikuš, že Neexistuje medzi tými výrobcami ako keby jednotné e, meritko a preto aj podávame e, podanie na ústavný súd, aby sa zjednotilo to, ako sa k týmto výrobcom e, pristupuje e, z hľadiska distribučiek. Čo to znamená, že niekto predsa len napriek tomu, že neposlali jeden formulár, niekto peniaze dostáva a dostane a niekto tie peniaze nedostane. Čiže tvrdo zákona. Nie je uplatnená na všetkých rovnako a táto metóda rozdielu aj panují. Môžeme sa domnievať, že ktoré sú, lebo medzičasom sa tá, táto informácia stala utajená, ktorí dostávajú tento distribučný poplatok a toto je nehorázne. Cynická metóda rozdielu aj panuj pri tom, ako by mal fungovať náš právny systém, že ak teda, tak padni komu padni, v tomto prípade neplatí. A dokonca sa vieme dôvodne domnievať, keďže tie informácie sa dostávajú a k nám ako opozičným poslancom, tak samozrejme, že boli opäť a neomilne podporení tí veľkí. A mňa by zaujímalo, preto sa pripájam k podaniu a náš poslanecký klub obyčajných ľudí a nezávislých osobností k podaniu na Ústavný súd v oboch smeroch, to znamená rozhodnutie vo veci, a aj predbežnému opatreniu, kým sa vo veci nerozhodne, pretože myslím, že ak existuje vôbec nejaký predpoklad koncepčnej a dlhodobej energetické politiky tohoto štátu, sú tieto cynické metódy odsúdenia hodné. Pretože chcem sa opýtať do budúcna, vieme, že veľký, veľká porcia eurofondov má ísť na obnoviteľné zdroje. Chcem vidieť jedného podnikateľa, ktorý sa Pritom ako e, nastavili tento zákon a ako sa vie vláda k ľuďom, ktorí si zobrali vlastné úvery a e, riskujú alebo riz, za, zariskovali s tým, že štát im garantoval 15 rokov ako takéto e, m, zdroje, zaviazané na obnoviteľné zdroje budú na Slovensku vznikať. Myslím, že nebudú a preto falošná politika v tomto smere z vládnej strany je podľa mňa odsudenia hodná a mali by sme aspoň naliať čisté víno občanom, že čo opäť zmenou zákona pre nich prichystal vládny smer. Ďakujem.